Kamil Švrdlík dokázal vyhrať úvodný rozskok a Malik Whitebody diktoval prvý útok. Kamil Švrdlík, Pekárek, strela za 3 body, je úspešná, David Pekárek aj so šťastím obruče premieňa dávka na Lukeša, strela za 3 body, je úspešná z rúk Adama Lukeša. Dorn, úspešná strela za 2 body, Torin Dorn si Luboš Kováč, bude musieť zakončovať. Zakončenie úspešné z rúk Luboša Kováča, David. Rýchly protiútok a David Pekárek dáva košvalom cez Luboša Kováča. Dobrý začiatok. Bránený Pekárkom, Luboš Kováč. V ťažkej strele je úspešný. Ešte nahrávka na Mejšího Dejliho, Luboš Kováč. Úspešný floater Luboša Kováča. Ten vo vniku nebol faulovaný a premieňa ťažký vnik. Kárek v trojborovej strele úspešný nie a stav zápasu 75-81. BK Pardubice nakoniec dokázali uhájiť svoje bodové vedenie a GB Jindřichův Hradec ukázalo